skutočné dôvody na 30. september sú také, že mnohí vládni poslanci, ale aj ministri vedia, že sa pravdepodobne mnohí už na stoličku poslancov alebo ministrov nedostanú. A určite im príde vhod. A ak si za nasledujúcich 9 mesiacov ešte každý zarobia aspoň nejakých 40 tisíc eur z peňazí daňových poplatníkov. Pretože do 30. septembra si poslanec alebo minister určite takúto sumu aj zarobí. A chcú si ešte tieto dobré platy a peniaze užiť. Vládne strany chcú pravdepodobne naozaj zobrať čo najviac peniazy zo štátneho rozpočtu, pretože ak by voľby boli skôr, zdá sa, že naše politické strany môžu prísť na strane koalície, to mám len vypočítané, o možno až 2,5 milióna eur, ak k tomu pripočítam ešte aj smer, ale sa, na sa ďalší milión, tak politické strany, predlžením termínu do 30. septembra dostanú o 3,5 milióna eur viacej zo štátu, ako by dostali, ak by voľby boli skôr. Takže ak napríklad vládnej koalícii vadí, že referendum, demokratické právo občanov, ústavný inštitút, ktorý je nedotknutelný a tvrdia, že stál 10 alebo 11 miliónov eur a podľa nich sú to vyhodené peniaze, čo ja nikdy na referendum nepoviem bez ohľadu na to, čo bude predmetom tohto referenda, nech sa páči. Ak dajú voľby na 30. júna, majú ušetrených 3,5 milióna eur, ktoré nepočečú do stranických káz našich politických strán. Ďalší asi reálny skutočný argument je ten, ktorý som naznačil. Niekto potrebuje, aby vytvoril dostatočný čas pre novovznikajúce politické subjekty, o ktorých dnes ešte ani nevieme, kto má stať na ich čele, kto ich bude financovať, akéom vlastne zložení budú fungovať. No a samozrejme nepochybujem, že vybrané vládne strany, ktorým je toto vlastné od začiatku vstupu do vlády, Potrebujú mať čo najdlhší čas, aby mohli vylievať na svojich politických oponent oponentov z opozície vedra, špiny, urážky, nadávky, klamstvá a, a to najhoršie, čo môžeme od niektorých politikov čakať. To sú podľa mňa jediné skutočné dôvody, prečo vládna koalícia trvá na septembrovom termíne.